Dobrý deň, dneska som s vnúčkou na ihrisku a ja si dávam takéto kolečka, je to taká asfaltová dráha. A uvidíme, aby som splnil aspoň minimum chôdze. Je zamračené, aké fajn počasie na chôdzu. Tak idem teraz, potom vám poviem ďalej čo. Tak to je to tu pekný areál, volá sa to, že na peknička. To super. Jedno kolečko mám za sebou. A je to dobrý okruh. Keď je bláto v lese, alebo niečo, aké sa nedá ísť do lesa. Alebo aj večer, aby sa človek neprizábil. Na takejto rovinke je to lepšie. Bere si baterku a ide. Majú fajn tu.